Daniel Kopták. Fyzika harmónie. Tichá inteligencia v živote. Vnímaj, cíť, ži. Dnešné video bude o ohľade elektromagnetického znečistenia. Neviem, či ste už o tom počuli, alebo nie. Pravdepodobne už asi áno. Elektromagnetické znečistenie je vlastne elektrika, internet, satelity, ktoré nás obklopujú. Nejde o to zastaviť progres, iba by som chcel vysvetliť, prečo je to také dôležité vedieť, aký to má vplyv na naše telo. Ľudské telo, ako aj príroda, čo vlastne my sme časť prírody, neoddelení od prírody, my sme príroda sama o sebe, akurát v inej forme. Príroda ako sama o sebe pracuje v cyklickom procese. To je naše telo napríklad ráno vstane, cez deň pracuje a večer ide spať. To isté ako aj príroda. Máme rôzne ročné obdobia. Máme jar, leto, jeseň, zima. Nie je vlastne nikdy priamočiare nič v prírode. Ani náš cyklus života. Najprv sme deti, potom tínedžeri, potom dospelí a potom dôchodcovia. Takže všetko je cyklické, ale elektromagnetické pole nie je priame. To značí, keď ideme spať, bez toho, aby sme si uvedomili, elektrika, či internet, či ďalšie podobné veci stále ovplyvňujú naše telo. Lebo naše telo spí, relaxuje, ale v skutočnosti nie. Elektrika, samozrejme a internet konstantne vysielajú signál, čo má nenormálne dôsledky na naše dlhodobé zdravie. Keď napríklad ste v takom meste ako napríklad ja teraz, City of London, moc starých ľudí ani tu nevidíte, väčšinou sú mladí. Lebo pre starších je lepšie žiť niekde mimo Londýna, ako priamo v meste. Lebo ich zdravotný stav im to vlastne viac menej nedovolí. Ak vás tieto slova zaujali na chvíľočku, možno ďalšie zaujímavé videá o ohľade elektromagnetického znečistenia poukážem v nasledujúcich videách. Ďakujem.